Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Sme radi, že sa opäť môžeme s vami stretnúť pri dnešnom recepte, kde budeme piesť vanilkové rožky, najlepšie sladké pečivo. Hneď na začiatku vám chceme veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň. Ako vidíte, na našom kanáli je vás už viac ako 4000 a to je pre nás veľmi povzbudzujúce, ale aj zaväzujúce. K tomuto receptu by som povedal asi toľko, že sa všeobecne berie ako recept vhodný napríklad na Vianočné sviatky alebo sviatky všeobecne, ale my si myslíme, že takéto sladké pečivko si môžete urobiť kedykoľvek počas roka a vychutnať si ho. Teraz sa už však pustíme do samotnej prípravy receptu. Na vanilkové rožky budete potrebovať 200 g masla na pečenie, 280 g polohrubej múky, 50 g práškového cukru, 2 žltka, no a nakoniec 100 g mletých vlaských orechov. Nasleduje klasická ručná práca. Ak máte radšej elektrických pomocníkov, pokojne ich použite. My máme radšej takto klasiku, keď nám pekne cesto rastie pod rukami. Niektorí ste nám písali, že pri cestách, kde je základom maslo, je dobre si ho nastrúhať alebo najprv narezať na menšie kusy. Samozrejme je to pravda, kľudne to tak môžete urobiť. Maslo sa vám potom do cesta zapracuje rýchlejšie a po niekoľkých minútach práce sa nám pekne sformovalo cesto na vanilkové rožky. Ak máte pocit, že pod vašimi rukami príliš zmeklo, môžete ho samozrejme dať na 5-10 minút do chladničky, aby maslo opäť stuhlo. No a keď máme takto pekne cesto pripravené, plech na pečenie potrieme olejom, kde sa nám vytvorí veľmi jemný film. To len pre istotu, aby sa nič nepripálilo. Kľudne môžete použiť aj papier na pečenie. No ako vidíte, časť cesta sme si odkrojili. No a nám sa osvedčil spôsob, kedy si najprv vytvoríme takúto guličku. Cesto sa tým pádom ešte viac pevní. No a z takejto guličky potom tvoríme valček až do požadovanej hrúbky, tak aby neboli rožky príliš tenké ani príliš hrubé. Ak sa vám náhodou kazia konce, je to prirodzené, robia to orechy v ceste, takže nič si z toho nerobte, jednoducho koniec odrežte a použijete ho v ďalšej várke. No a valček si narežeme na primerane dlhé kúsky a tvarujeme jednotlivé rožky. Pekne, podľa oka. No a keď máme takto rožky pripravené, ukladáme ich na plech a v elektrickej rúre sme ich piekli na 200 stupňoch 10 až 12 minút. Takto vyzerajú vanilkové rožky po upečení. Hneď ako sa upiekli, ich dáme z plechu dole, aby proces pečenia ďalej nepokračoval a necháme ich vychladnúť. Vychladnúť nemusia až úplne, môžu zostať veľmi mierne teplé. No a v takejto fáze je dobré potom začať obaľovať ich v cukre. Cukor na obaľovanie si pripravíme tak, že zmiešame 100 g práškového cukru a jeden balíček vanilkového cukru, všetko dobre premiešame.
No a v tejto zmesi už obaľujeme jednotlivé rožky. Takto vytvorené vanilkové rožky si môžete pripraviť aj 2-3 týždne dopredu, uskladniť ich na suchom mieste, ale máme pocit, že pokiaľ sa vám podaria, a my vieme, že sa vám podaria, tak dlho vám určite nevydržia. No a k dnešnému receptiku je to v podstate všetko. Ešte raz vám ďakujeme za vašu priazeň, za vaše odbery, zdieľania, komentáre, pokiaľ máte iné postupy alebo robíte vanilkové rožky pomocou iných receptúr, kľudne sa s tým podielte, pretože to je presne cieľom nášho kanála, odovzdávať si vzájomne skúsenosti a deliť sa o svoje zážitky pri varení a pečení.